zdravím, takže po dlhší čas sa hlásim zase s nejakými výsledkami. Urobili sme nejakú prácu, no a dal som to, je to teda na papieri, ja som to dal na papieri, ale hlavne pán docent, a sú tam nejaké vzorce, nejaké výpočty a vlastne má to ísť do simulácie podľa týchto parametrov, ktoré sa potom následne vypočítali z tých vzťahov, ktoré sú tam uvedené. No, to je asi tak všetko. Ja len som chcel, aby sa videlo, že sa nestagnuje. Trvá to dlho, lebo nemáme žiadnu podporu, ani asi nikto nám nepomôže, takže pracujeme na tom dvaja pomaly postupne. Uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem za pozornosť. Majte sa.